Počúvajte, ako ste sa sem dostali? To je tak. Sme tu preto, Povedal som im, že sa chcete nenápadne vytratiť. Ako si sa to dozvedel ty? Veľmi jednoducho. Vypočul som si tvoj rozhovor s Alexandrom, keď ste sa rozhodli odísť. Dovolíš? To nie je od vás pekné, že ste toto príjemné, pokojné a chladné miesto chceli mať iba pre seba. Je to pravda, Maja? Myslel som si, že sme všetci dobrí susedia a ako takí si budeme v ťažkostiach navzájom pomáhať. Má pravdu. A pretože si to myslíme všetci, prišli sme sem za vami. Jasné? Upozorňujem vás, že sa nenecháme odtiaľto vyhnať. A ja vás musím upozorniť, milí priatelia, že tu nie je tak príjemne, ako si myslíte. Milí priatelia, to môžeš vynechať. Hovoríš to len preto, aby si sa nás ľahšie zbavil. Môžete pokojne ostať. Presvedčíte sa aj sami, že som neklamal. Majú pravdu, Alexander. Nebolo od nás pekné, že sme nikomu nič nepovedali a tajne odišli. Nehnevajte sa na nás, zostaneme všetci spolu. Pokiaľ sa neochladí. Ja som vinný. Prehovoril som Maju, aby nikomu nič nepovedala. Zabudnuté, odpustené. Poďte, urobíme si tu pohodlie. Kto tu kričí? Môžem sa spýtať, kto ste a odkiaľ prichádzate? Prišli sme z lúky divých makov. Tá horúčava sa už nedala vydržať, tak sme prišli sem. Teší ma, že ste tu. Aj ostatní chrobáci sa budú radovať z vašej návštevy. Poďte ďalej. Priatelia prišli z lúky, ostanú u nás počas letných horúčav. Privítajte ich. Aké vzrušujúce. Srdečne vás vítame v chate. Čo by ste povedali na to, keby sme na vašu počesť usporiadali malú slávnosť? To je dobrý návrh. Všetci sa na nej zúčastníme. Áno. Srdečne vás vítame. Každú chvíľu tu voľa kto kričí. Už sa to nedá vydržať. Idem si hľadať nový byt. Dúfajme, že naši noví priatelia s nami prežijú pekné leto. Áno, to budeme mať každý deň takéto chutné jedlo. Môžeme začať? To sú tie bobule, ktoré si mi zakázal zbierať, lebo sú vraj jedovaté. Chutné. Keď je včielka hladná, chutí jej všetko. Bola tu dobrá myšlienka prísť sem, alebo nie? Výborná. Ako pekne jedia. Prepáčte, ale musím si uvoľniť nôžky. Prepáčte, prosím. A teraz, keď sme sa už všetci najedli, pozývam vás na tanec. Nech sa páči do záhrady. To nepôže tak. Môž sa trochu rozhýbať. Pri tej hospide nechať aj dúruť plecia. Ako to, že ti začali túhnuť? Pozrite sa. Hrajte prosím do tanca pre hostí z lúky. Muzikanti, začnite.
pozor, Efi. Musíš mi stúpať po všetkých nohách. Prepáč, ešte nikdy som netančila valčík. Netušila som, že je to také namáhavé. Prepáč. Si spokojná? Páči sa ti tu? Áno, ale veľmi som sa hanbila za to mľaskanie pri večeri. Oni jedli tak pekne, aj sa správajú lepšie ako my. Musíme si privyknúť na nich a oni zase na nás. Len sa dobre prizerajte. No, nie je to prekrásna guľa? Áno, krásna guľa. Dobre, a teraz skúste takú urobiť aj vy. Prečo nás to nik neučil? Mňa vždy napomínajú, aby som sa nezaštýla. Keby si sa teraz videla. Čo sa tu robí? Čo to tu stvárate? Nevaláte sa v tej špine. Hrozné, ako vyzeráte. Ukáž, daj mi to. Viac to už nerob. My sa hráme. Nemáme toľko vody, aby som ťa zase poriadne čisto vyumývala. Musíte sa zababrať. Neviete sa inde hrať len práve v tej špine. Poďte pekne domov. Nie, nie. Iha, ale je prísna. Prečo netancujete s ostatnými? Tvárite sa, ako by malo 3 dni pršať. Čo sa stalo? Nie je tu dvakrát veselo. Poviem ti, Alexander, že sa mi tu kadečo nepáči. Ani mne. Môžem vedieť, čo sa vám nepáči? Neviem, ako by som ti to povedala, ale od samej zdešenosti mi už úplne stúhol krk. A čo je horšie, neviem, o čom by som sa mala s nimi rozprávať. Všetci sú veľmi fajnoví, nie sme zvyknutí na také jemné spôsoby. Máte pravdu, ale keď tu chceme tých pár dní zostať, musíme sa prispôsobiť. Nemienim sa prispôsobovať. Keby teraz na lúke nebolo ani v peci, hneď by som sa tam vrátil. Aj keď je tam niekedy priveľmi živo. Doma je doma, tam je vždy najlepšie. Áno, Efi. Maja, aj ty sa nudíš ako ostatní? Tak trochu. Ako dlho tu mieni zostať ten tvoj priateľ Alexander? Neviem. Čo keby sme sa vrátili na lúku? Možno je tam už chladnejšie. Veľmi rada. Áno? Tak prečo tu sedíme? Ostatných necháme tu? Ako sme sem prišli, tak sa aj spolu vrátime. Nemusíš celú cestu kráčať, môžeš aj letieť. Nemôžem tu predsa nechať Alexandra samého, to by nebolo odo mňa pekné, Vilko. A čo keď tu chce ešte zostať? Nech si zostane, to je jeho vec. On sa tu možno cíti dobre, nemusíš ho prehovárať. Ja si myslím, že taká múdra myš, ako je Alexander, to iste pochopí. Nie, radšej sa ho spýtam sama. Možno sa aj on chce vrátiť. Dobre, ale nedaj sa zase prehovoriť, počuješ? Čo vy dvaja? To je strašné, už je tu. Alexander, chcela by som ti čo povedať. Viem, chce sa spolu s ostatnými vrátiť na našu lúku. Je to tak však? Áno, ale... Dobre, len choď. Áno, idem to povedať ostatným. Potešia sa. Ďakujem si veľmi, milý. Každý má najradšej to miesto, kde najdlhšie žil a býva. Áno, je to tak. Buď pozdravená naša milá lúčka! Hej, hop, hopsa, hop! Hej, hop! Horúčava sem, horúčava tam! Ako to tu nádherne rozvoniava! Som rád, že máme taký pekný domov! Vieš, na čo mám chuť, Maja? Na peľové knedličky. Ak máš chuť, poď
so mnou? Dobre, idem. Jedno staré myšacie príslovie hovorí, aj keď je tu horúco, tu je moje miesto. Tak to dopadne, keď myši začnú vymýšľať príslovia. A ešte rýchlo, čo bude na budúce. Jedného dňa si Alexander dovliekol domov strašne páchnúci syr, takže Maja a ja sme od neho utiekli. Nahnevaný Alexander začal každého podozrievať, že mu syr ukradol. Ako to dopadlo? Kto bol zlodejom? To sa dozviete na budúce. Dovidenia, milé deti.